Kokos, nemám do čoho pichnúť. Nič. Prosím. Pri telefóne. Ešte raz. Smrtonosná pasta 6 s Bruceom Willisom, hej? Môžem. Jedna z hlavných postav. No, honorár si dohodneme určite. Áno. Určite budem môcť. Počkajte, pozriem si ten termín. Teraz mám toho síce dosť, ale... Ešte raz ten termínik? 20-21 jún. Tak to nemôžem. No je tam City Beats. No určite nie. No tak, neviem, tak bránite niekomu. 20-21 určite nemôžem, je tam City Beats. Tak pozdravujte Brucea. Majte sa, dopo.